Hneď na úvod sa musíme najprv zastaviť a vysvetliť si jednu vec. Evolúcia je dobrá. Priniesla nám mnoho vecí, ako napríklad budovy, stroje, lietadlá, autá a v neposlednom rade aj módu. Tak ako išiel čas, menila sa aj móda a muži sa obliekali rôzne. Čím mali viac peňazí, tým smiešnejšie vyzerali. A potom prišiel čas oblekov, smokingov a všetko vyzeralo OK. No kde si sa stala chyba a dnes sa pozeráme na toto. A osobne som veľmi smutný, že niečo podobné sa stalo s autami. Jednoducho strácame správny smer. Jazdiť s autami už nie je dobrodružstvo, ale obyčajná povinnosť. Aby som bol úprimný, existuje kategória aut, ktorá sa snaží imitovať dobrodružstvo, ale práve vzrušenie prežijete buď v teréne, alebo na okruhu, nikde inde. A práve preto je Amarok jedným z najdôležitejších modelov na tomto trhu. Je to totiž klasik. A ako každý správny gentleman, aj vodiči Amaroku budú pomáhať starším dámam. Veď už od malička nás učili, že starším ľuďom sa má pomáhať. Napríklad pri prechádzaní cez cestu, alebo pri chôdzi do strmých schodov. A ešte mi povedzte, že chlapi v pick-upoch nie sú gentlemani. Sa páči, pani. Ďakujem veľmi pekne za jaj. Mne nevládem teraz. Tak to je. Ďakujem veľmi pekne. Ajte sa. Jazdiť s pick-upom je teda vyjadrenie klasického cítenia. A to je jeden z dôvodov narastajúcej obľúbenosti tejto kategórie automobilov. Práve preto v rámci faceliftu tvorcovia toho veľa nemenili. Najprv si pozorne pozrieme prednú časť. Tam dizajnéri jemne prepracovali hmlové svetlá a na hlavných svetlometoch pribudli ledky. V interiéri sa zmenil volant, palubná doska má nové výduchy klimatizácie a na stredovej konzole pribudol aj pás tlačidiel. A poviem to na rovinu. Volkswagen Amarok je momentálne najkrajší pick-up na trhu. A nie len najkrajší, ale aj najsilnejší. So 6-valcom sa nepredáva žiaden iný pick-up. Mnohí z vás môžu namietať, že pick-up nie je praktický a že nie je vhodný do veľkomesta. Blbosť. Parkovanie v nákupnom stredisku? Detská hračka. Stačí si zvoliť iba správny čas, aby ste mali dostatok priestoru na zaparkovanie. Akurát si tam už nič nekúpite. Na druhej strane, na korbu sa naozaj zmestí všetko. Aj malé lietadlo. Navyše si ju viete aj uzamknúť, takže Amarok môžete používať aj každodenne. A či je to komfortné? Už poviem vám tak. Zadná náprava je odpružená listovými pružinami. A to je niečo, čo vymysleli konštruktéri asi pred 150 rokmi. Napriek tomu je Volkswagen Amarok odpružený veľmi dobre. A nemyslím si to iba ja. هذا الشيء الوحيد اللي اختلف نوعا ما. عملوا ريديفايننج جديد كمان للسسبنشن نوعا ما والتراكشن كنترول. هاي ابرز التغييرات. غير هالتغييرات تقريبا ما في. الطراز اطلق اول مره سنه 2013. احنا اليوم عم نختبر طراز 2017. اللي بيحضر الفيديو هذا وبده معلومات تفصيليه بالكامل
هذا الفيديو ما راح يكون تفصيلات، التفصيلات اختبرها كريم، فيكم تشوفوا تجربة كريم على الرابط التالي. كريم فصل بالسيارة بالكامل، فما راح نكرر الكلام ونعيده يا جماعة الخير. خلينا نحكي لكم أشياء جديدة، نختبر السيارة على طرق ثلجية جميلة جدا في جبال تتراس. See? Even if you put the gear on a low gearbox, nothing will happen. I was trying to tell the difference. طبعا أكيد كاميرات بتساعدك على الاصطفاف مع فل سنسورز. روز رويز بالآخر، مستحيل يعني. Starostlivo sme skúmali prejazdnosť terénom a zistili sme, že Prejde všade. Cez plato, cez štrk, cez vodu, cez rozum policajtom, cez novostavbu, cez iné auto. Jednoducho prejde úplne všade. nebudete mi veriť, ale na umývacej linke. Pick-upy milujem, ale vrátim sa na úplný začiatok, k evolúcii. V súčasnosti sa nás politici a bohužiaľ aj automobilky snažia presvedčiť o tom, že by sme mali jazdiť na hybridných modeloch. A ja vás môžem s potešením informovať o tom, že tento Volkswagen Amarok je hybrid. Pod kapotou je totiž 3-litrový 6-valec. A to znamená, že Volkswagen spojil dva 1,5 litrové trojvalce, ktoré poháňajú auto na striedačku. A to všetko kvôli zníženiu spotreby. Navyše je nesmierne zábavný. Ak si máte kúpiť hybridný model, tak jedine tento. Vyserte sa na konvencie, vyserte sa na to, čo vám tlačia do gebule ľudia, ktorí rozprávajú o tom, o čom nemajú ani poňatia a snažia sa vás obviniť z toho, že používaním svojho auta poškodzujete životné prostredie. Jednoducho, buďte voľní, choďte tam, kam chcete a nenechajte sa nikým obmedzovať.